Z Krymy je to všetko, nasleduje hlavná spravodajská relácia televízie Joj noviny s Luciou Barmošovou a Ľubošom Sarnovským. Želám vám príjemný večer a dovidenia. Dobrý večer, bolo 7:30 a to je tradičný čas na noviny. Sme radi, že ste s nami. Vítajte. Niekoľko spoločných projektov, investície vo Vyšnom Nemeckom a energetika. Robert Fico rokoval s Denisom Šmihalom. Slovensko má veľký problém. Menej detí ako v minulom roku sa u nás ešte nenarodilo. Menej ako 50 000. Európsky parlament schválil veľkú reformu o migrácii a poskytovaní azylu. Slovensko sa ostro ohradzuje.